iná. Kto vám prikázal dať sem tú tabuľu? Niekto, kto tu má väčšie slovo ako ty. Každá má svoj údel. Zdá sa mi, že chceš, aby bola tvoja dcéra chorá. Aby si mala čo robiť. Spája ich však viac, než sa na prvý pohľad zdá. Som hrozná matka však. Áno, ste otrasná. Príbehy zo života matiek, ktoré bojujú o zdravie a budúcnosť svojich pacientov a blízkych. V novom seriáli Matky. V premiére v utorok o 20:30 na Jednotke.